Dobré ráno prajeme Brunovi, nášmu kolegovi, ktorý je teraz supervízorom show Československo má talent. Už sme aj definovali, čo je to supervízor. Tak vieme, že si bol na britských ostrovoch sa zaučať a že máš pomerne dosť široké kompetencie a môžeš povedať Krausovi, aby sa nehrbil. Napríklad. A keby sme ťa poprosili, že by si niekoho vyhodil napríklad zo štábu, tak to by si mohol? Neviem, mohol by som to možno navrhnúť, ale zase neviem, prečo by som to riešil ja, nie. No a keď sa nakrúcajú tie castingy... Ja môžem niekoho delegovať, aby to urobil. Aha, jasné, máš na to ľudí. Z takých dvoch veľkých v saku, rozumiem tomu. A keď sa teda nakrúcajú tie castingy, povedzme v divadle, tak ty sedíš kde? A čo robíš? Pozeráš ďalekohľadom? Nie, ja sedím v jednom z balkónov, stranou mimo záberu kamier a robím si poznámky. Taký pekný človek, to je škoda. No vidíš. Aha, takže máš nejaký poznámkový blok a tam si vpísuješ, že tak toto je dobré, toto je zlé, alebo čo si tam posledne vpísal? Mám svoje označenia, známkovanie, mám svoje hodnotenia a také rôzne detaily si píšem, ktoré ma zaujali na tom danom človeku, na tom danom čísle. A môžeš povedať nejakú skratku? Prepač. Čo viem, že skratka zlé. Dobre. SCR znamená... Ja mám rôzne skratky, ale radšej ich neprezrádzam. Dobre, takže je nám jasno už asi kde sedíš, ako to tam vyzerá. Poďme sa porozprávať už rovno o tých talentoch. Napríklad z vlastnej skúsenosti teraz hovorím. No rozprávaj. Nie, ako len preto ma to zaujíma, že či je viac takých bláznov v úvodzovkách v Čechách alebo na Slovensku? Si tu ešte, halo? Áno, rozmýšľam teraz, ale to prehodnocujem, lebo tá Praha, kde sme začali pred 2 týždňami, už bola trošku dávno a odtedy prišlo veľa ďalších čísel a Bratislava bola teraz posledná, takže to mám najčerstvejšie a tam sa našlo celkom niekoľko zaujímavých takýchto typov, ale v tomto, možno ja som už pripravený na to Slovensko, že to už očakávam, lebo ja som robil aj na predchádzajúcej tej talentovej súťaži a robil som na mnohých iných. Teda už očakávam, že na Slovensku máme aj takýchto ľudí, ktorí sú prazvláštni a sú si vedomí toho a možno sú len sami na svete, ktorí si myslia, že majú talent. Ale takí ľudia sú aj v Čechách a je ich tam dosť veľa. A bol niekto, kto sa ti napríklad zdal byť aj trochu nebezpečný, že keby ešte chvíľu ostal na pódiu, tak po niekom niečo hodí? Ja som mal včera taký pocit, lebo trošku viazla komunikácia medzi jedným číslom a porodcami. A teraz som nevedel, že či to fakt je zvukovo zle doriešené, alebo tí ľudia jednoducho nevnímajú. Potom som zistil, že asi trošku nevnímajú a Ľudská Bíla poprosila jedného o niečo, ktorý išiel odniesť CDčko, ktoré mal prichystané, lebo si prichystal ešte niečo ďalšie, prezentáciu svojho talentu na CD nosiči, tak to chcelo odniesť Ľudské Bíla. A vtedy som mal pocit, či tam máme ochranku, či sa náhodou nestrhne niečo, lebo niekedy fakt človek nevie, že čo sa môže stať. No pre niekoho to môže byť stávka, že sa pred kamarátmi ukáže a príde tam a hodí tortu. Ale takéto stávky sme nemali. Častokrát sa stávalo na nejakých Superstar. Iných... Áno, že sa niekto stavil, že sa ukáže pred porotou a neviem, niečo povie Haberovi, ale tentokrát to vôbec takto nebolo. Myslím, že Ľudskú Bílu prijali ľudia aj na Slovensku, aj v Čechách ako porodkyňu veľmi pozitívne. A Deto Jaroslávy, ktorý je v Čechách úplne neznámy človek, na Slovensku ho možno zo pár ľudí pozná ako hudobného manažéra a je teraz porodcom v Československom má talent, taktiež nemá až také veľké meno, ale tie reakcie ľudí, myslím, boli veľmi pozitívne aj v rámci neho. A samozrejme Honza Kraus je skvelý majster slova a ten dokáže urobiť aj z človeka, ktorý má trému, jednoducho hviezdu. A tak to on za to môže. Tak on to vytvoril celé, on to aj vymyslel. Nie, vymyslel to Simon Cowell. A s ním si sa stretol tiež? My sme ho stretli len tak, že na chodbe, ale všetci v Británii sa tvárili, že on je nedotknuteľný a okolo neho je ako také vákuum a tam sú ľudia, asistenti, ktorí nepustia nikoho k nemu. Dorazil na Rolls-Royce, ježiš, to som nemal povedať tú značku, ale aj tak si to nikto nemôže kúpiť na Slovensku, okrem tohto majiteľa, tohto rádia. Takže... To nemá požičané? Nemá, má to zaparkované u toho druhého ale už má developera. šoféra, hej? Má, okay. Ale deti nemôžu tam jesť vôbec ani Happy Meal, nič. Nič nedovolí deťom? Víš, to je very nedôstojné. Zábavné. Takéto auto a nedovolí deťom jazdiť. No dobre, ale oni sa možno nezmestia, to je ten problém všetci. Stretol si Simona Cowella na chodbe, to je dôležité. My ani na chodbe sme nemali túto šancu. Rozprávame sa s Brunom, ktorý je supervízorom show Československo má talent. Počúvate Fan Rádio, je 25 minút po 8 hodine, pozri.